Tak, dneska sa tiež darí. Sme tu s kolegom. On už má 3 ryby, ja mám teraz tohto prvého. Všetko podobné kúsky. Tak sa tešíme, rybačka nádherná. No, mne to zabrel na abejc, ale ryby sú pri chutí. Kolega mal peperín s peletou a potom jahoda aj funguje. Takže sme sa tešíme. Super rybačka. Chvostisko. Jak sa patrí. Super je to. Tak ideme pustiť. Čaute zatím.